aj ďalšie dôležité veci boli prijaté, ale ten pád vlády po svojej podstate, ako na to pozerám postupne a skladá sa mozaika, nebol kvôli eurovalu. To bola formálna zámienka. Ale spôsobili ho Kočnerovi konzultanti. Tak ako predtým Kočnerovi kolegovia ovplyvňovali politiku a bolo treba to vnímať a nakoniec sa to potvrdilo a Ján Kuciak a Martina Kušnírova za to zaplatili totálnu, najvyššiu cenu. To boli investigatívni ľudia, respektíve ľudia pravdy, spravodlivosti. Tak Kočnerovi konzultanti zastavili vládu, ktorá už mala padnúť pri voľbe generálneho prokurátora, ale o jeden hlas sa to nestalo. Tak ďalší diel Kočneriády bol Euroval, ktorý predtým v prvom kole, lebo išlo o rozšírenie Eurovalu. Pri zakladaní Eurovalu Sulík ani nekomentoval, neoponoval, neprotestoval v roku 2010. Ale pri jeho navýšení, keď sa ukazovalo, že nestačí zachytiť tú vlnu teda finančných problémov, ktorých obeťou bolo už Grécko a mali sa ňou stať aj ďalšie krajiny na juhu Európy, tak zrazu bol ochotný za to položiť vládu. Jeho kolega, tedajší, Matovič so svojimi súputníkmi, okrem Martina Fecka, predtým povedal, že mu niekto núkal 20 miliónov za pád vlády. Potom to otočil, že to bol vtip. Ale keď prišlo k hlasovaniu o vláde, tak konal tak, ako to bolo avizované, že treba, aby vláda padla. Ja som stále viac presvedčený, že toto obdobie od pádu Radičovej vlády sú rôzne súvislosti Kočneriády, ale to nie je divadlo. To je tragédia Slovenska, že korupcia poprerastala politiku a ovplyvnila rozhodnutie natoľko, že dodnes sa s tým trápime. Je možné, že to ešte bude nejako pokračovať a že sa tu strácajú pozitívne dôsledky